Dobrý deň, vitajte na tlačovej konferencii ministra investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie pána Richarda Rašiho, ministra vnútra pána Matúša Šutaja Eštoka a štátneho tajomníka nášho rezortu pána Michala Kaliňáka. Téma tlačovej konferencie znie 20 miliónov eur ako investícia do bezpečného prostredia obcí, miest a regiónov. Ako prvému si dovolím odovzdať slovo ministrovi investícií. Nech sa páči. Ctené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby sme oznámili, že na prevenciu kriminality sa vyčleňuje 20 miliónov eur na posilnenie bezpečnosti našich samospráv, našich miest, obcí a našich regiónov. O tejto sume bolo rozhodnuté a vyčlenila sa počas rokovania Rady vlády pre prevenciu kriminality a robíme tak preto, lebo počas posledných 3,5 roka nebolo na bezpečnosť samospráv vyčlenené ani jedno euro, napriek tomu, že peniaze na to boli. Ani vláda Igora Matoviča, ani Eduarda Hegera, ani vláda vtedy ešte úradnícka, teraz už lídra kandidátky Progresívneho Slovenska Ľudovíta Odora, nedala na prevenciu kriminality v našich mestách a obciach ani euro. A my sme sa rozhodli, že budeme budovať silný štát a silný štát je zároveň aj štát bezpečný s bezpečnými samosprávami. Po konzultáciách s tými, ktorých sa to týka, teda našimi mestami, obcami a krajmi, pripravujeme výzvy. Budú to dve výzvy. Prvá z nich bude v objeme 4 miliónov eur. Bude to výzva na investície do bezpečného a fyzického prostredia našich obcí, miest a regiónov. Druhá výzva sa bude volať, je to podpora budovania inteligentných miest a regiónov a v tejto výzve vyčleňujeme viac ako 16 miliónov eur. Prvá výzva bude najmä teda o bezpečnostných kamerách, dobudovaní kamerových systémov v našich mestách a obciach. Tá druhá výzva, ktorá sa bude týkať inteligentných miest a regiónov, bude o inteligentných riešeniach bezpečnosti, o dobudovaní komplementárnych systémov, o tom, aby kamery nielen pozorovali, ale aj rozlišovali, o tom, aby pôsobili preventívne, bude aj o tom, aby sa budovali pulty centrálnej ochrany, aby sme vedeli zapojiť do našej bezpečnosti, aby sme vedeli kamerami vybaviť nielen mestá, ale aj naše obce a v spolupráci s mestami, aby túto bezpečnosť sme vedeli aj strážiť, aj vyhodnocovať. Podľa dostupných štatistických dát 84% primátorov a starostov konštatuje, že kamerové systémy sa osvedčili a pritom sú ale inštalované iba na 43% miest, ktoré sami identifikovali, kde by mali byť teda tieto kamery umiestnené. To znamená, že máme ešte viac ako polovicu kľúčových zón v našich mestách a obciach, kde kamery chýbajú. Na druhej strane takmer 70% komunálnych lídrov vidí priestor na medziobecnú spoluprácu. Poviem príklad, posledná mestská polícia bola otvorená pred niekoľkými mesiacmi v meste Sečovce, majú centrálny pult ochrany a sú ochotní poskytovať túto službu aj okolitým obciam, čiže 70% z našich starostov a primátorov verí, že sa vedia spojiť, vedia na základe medziobecnej spolupráce tieto kamery nielen inštalovať, ale vedia mať aj spoločné vyhodnocovanie tie pulty centrálnej ochrany a vedia si takto aj v rámci regiónu bezpečnosť zabezpečovať. Chcem sa vrátiť ešte k jednej veľmi významnej téme, ktorá súvisí s bezpečnosťou. Okrem 20 miliónov na kamery, kamerové systémy, vyhodnocovanie a prevenciu kriminality sme vyčlenili viac ako 80 miliónov eur na tzv. Rómske hliadky. Kým Igor Matovič chodil po rómskych osadách a sľuboval 500 eur za hlas každému Rómovi, na ktorý sme sa mali poskladať my všetci, my sme prišli s výzvou a s realizáciou rómskych hliadok, ktorá hovorí o tom, že dáme Rómom prácu, túto prácu im zaplatíme a nemusíme sa na to skladať všetci, ale zaplatíme to z európskych peňazí a dáme prácu v miestach, kde nikto iný pracovať nemôže, iba Rómovia. Vďaka rómskym hliadkam alebo miestnym občianským hliadkam zabezpečíme bezpečnosť vo viac ako 420 obciach, kde žije prevažne rómska komunita a okrem toho sa zabezpečí bezpečnosť aj v okolí, kde častokrát žije majoritné obyvateľstvo. Takže rómske hliadky, viac ako 2000 zamestnaných Rómov v rómskych obciach,
ktorých je viac ako 420. Kamery v našich obciach za 20 miliónov eur a vyhodnocovacie systémy. To všetko sú zásadné kroky k tomu, aby sa v našich mestách, obciach a regiónoch bez ohľadu na to, aké obyvateľstvo tam žije, žilo bezpečnejšie. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči, minister vnútra. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ako dobre viete, tak bezpečnosť je jednou z hlavných priorít tejto vlády. Učili sme si to aj v programovom vyhlásení vlády a rovnako aj v programovom vyhlásení vlády sme zadefinovali, že táto vláda, na rozdiel od tej vlády Igora Matoviča alebo Eduarda Hegera či progresívneho Ľudovita Odora, chce mať aj vysoko nadštandardný vzťah so samosprávami. Pretože chceme byť ich partnermi a myslím si, že štát spolu so samosprávou vie vytvoriť bezpečné prostredie pre svojich občanov. A dôkazom toho je aj dnes oznámený projekt 20 miliónov, ktoré pôjdu ako výzva pre samosprávy, aby si zabezpečili pre svoje mesta a obce kamerové systémy, ktoré pri tej bezpečnosti pomôžu. Som veľmi rád, že to, čo sme hovorili pred voľbami, tak dnes do poslednej čiarky realizujeme, pretože sme to boli práve my v Hlase, kde na spoločnej tlačovej konferencii mňa a súčasného štátneho tajomníka Michala Kaliňáka sme ešte počas leta v Čadci kritizovali predošlého ministra vnútra pána Mikulca, že za jeho obdobie neišlo do kamerových systémov pre obce ani jedno jediné euro. Napriek tomu, že v predošlých rokoch tá investícia do kamerových systémov obcí bola niekde na úrovni 750 000 eur ročne. Priority vlády Igora Matoviča však boli iné, okrem 1 miliardy na celoplošné testovanie a ďalších nezmyslov sa bezpečnosti v mestách nevenovali. Som rád, že tento projekt pomôže najmä pri prevencii v rámci bezpečnosti. Som rád, že tak ako sme mali spoločnú tlačovú konferenciu ministerstvo vnútra s ministerstvom školstva k bezpečnosti na školách, už tam sme hovorili o tom, že táto výzva bude vyhlásená, že mestá a obce majú možnosť skrz túto výzvu pokryť aj priestory, ktoré sa týkajú areálu časti školských dvorov, aby to bolo v synergii aj s už tak aktuálnou témou bezpečnosti na školách. Chcem jasne povedať, že nekončíme pri tejto jednej výzve. Ja už budúci týždeň budem mať stretnutie s generálnym riaditeľom Slovenských železníc, kde sú rovnako pripravené peniaze na to, aby sme zvýšili bezpečnosť vo vlakoch. Pamätáte si incident ešte na konci roka, kedy bola dobodaná jedna mladá dáma. Tomuto musíme zabezpečiť a tak ideme implementovať rovnako v rámci zvýšenia bezpečnosti kamerové systémy aj vo vlakoch. Budeme vás z najbližších týždňov informovať o ďalšom postupe. A rovnako pokračujeme v rámci zvýšenia bezpečnosti, ak sa bavíme o kamerových systémoch, o nasadení kamier pre policajné hliadky. Je to už dnes absolútny štandard v rámci Európy a touto cestou chceme ísť. Ja verím, že počas tohto roku vyhlásime súťaž na to, aby sme zabezpečili kamery pre našich policajtov, aby sme tak vedeli predchádzať rôznym bezpečnostným incidentom, aby sme sa najmä sústredili na prevenciu, aby sme naplno naplnili to, čo sme si v programovom vyhlásení vlády zadefinovali, a to, aby sa ľuďom žilo lepšie, pokojnejšie a najmä bezpečnejšie. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán štátny tajomník. Dámy a páni, ak sa máte možnosť tu pozrieť, tak vidíte presne to, vďaka čomu vieme s kamerami umocniť pocit bezpečia, ochranu majetku a ochranu zdravia. Toto sú ale záznamy z kamier, ktoré nepochádzajú do štátnych peňazí, pretože 3,5 roka mali samosprávy suchoty a si museli zo svojich vlastných peňazí vyčleniť práve na kamerové systémy. Dnes je každému z nás jasné, že to, čo oznamujeme, neskončí, lebo bude pokračovať ďalej. Našou snahou je dať dokopy a integrovať peniaze, ale aj partnerov. Preto už pán minister Raši spomínal aj úrad spolumocnenca vlády pre rómske komunity. Preto ideme ďalej využívať aj možnosti, ktoré máme v rámci cezhraničných projektov Interreg. Chceme sa sústrediť ďalej aj na to, aby sme mohli pri centrách zdieľaných služieb v regiónoch vytvoriť komunálny pult ochrany, kde z jedného bodu spod jednej strechy sa bude spravovať kamerový systém pre viacero samospráv. A tu sa ukazuje aj to, že práve práca s dátami dokáže mnohým pomôcť aj v technologických riešeniach, vďaka ktorým aj štátni policajti v prípade, ak budú potrebovať kamerový záznam, si to budú môcť stiahnuť online a nebudú musieť chodiť s CD-čkami ako do požičovne
na jednotlivé mestské polície. Teda my začíname komplexné riešenia, cez ktoré nastavíme každú z víziev. Aj tieto výzvy, ktoré sa dnes ohlasujú, sa budú formovať z hľadiska kritérií podmienok tak, aby vyhovovali samosprávam a teda za aktívnej účasti aj mestských polícií, ktoré to majú v správe práve preto, aby sme si mohli v budúcnosti povedať, že polícia pomáha, chráni, ale zároveň umocní aj pocit zdravia, umocní pocit bezpečia a treba si uvedomiť, že dnes to je o tom pocite istoty pre domácich, ale aj pre turistov, pre hosti, pre návštevníkov. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Najprv ale k téme poprosím. RTVS. Ďakujem. Dobrý deň, Amrich, RTVS. Možno, že tak prakticky pre ktoré regióny budú tie kamery, kde sa to bude inštalovať v mestách alebo na sídliskách, prípadne ako sa teda samosprávy dostanú k tým výzvam? Celá výzva bude robená ako tzv. Integrovaná územná investícia. To znamená, že o tom, kde budú kamery, aké iné riešenia použijú, či budú mať pulty, koľko obcí bude chránených a dozorovaných z jedného pultu, o všetkom rozhodnú mestá obce. Čiže my pripravíme peniaze a zároveň ich požiadame, aby povedali presne, na čo to chcú, tak urobíme výzvu a sami si vyberú projekty, mestá, obce a miesta, kde to chcú. Čiže celé to nechávame na nich, to je prístup o tom, že my peniaze máme posúvať do regionov a ich posúvať budeme, čiže celá táto výzva a jedna aj druhá bude o tom, že si o tom rozhodne región. Čo sa týka tej prvej 4-miliónovej výzvy, tá je pre tzv. Menej rozvinuté časti Slovenska, teda tá 4-miliónová je mimo bratislavského kraja. Tá druhá výzva, tá už je 16 miliónová aj pre bratislavský kraj, ale o tom, ktoré obce, kde kamery, ktoré miesta, to necháme všetko na nich. My im dáme peniaze a oni rozhodnú, kde to pôjde. Sme presvedčení, že tieto výzvy budú prístupné po tom, čo samosprávy nadefinujú, kde to chcú už v prvom polroku tohto roka. Teda budú sa môcť hlásiť. Možno otázka na ministra vnútra. Na jednej strane je to istý zásah do súkromia v podstate bežných ľudí, ktorí sa pohybujú na verejnom priestranstve. Na druhej strane, áno, tie kamery asi môžu pomôcť, vidíme to aj na tých záberoch, objasniť už teda kriminalitu, ktorá sa spáchala. Máte možno, že nejaké indície, nejaké čísla, nejaké štatistiky, aký je ten v úvodzovkách odstrašujúci efekt týchto kamier? Je to prirodzené, pretože tá cesta tej prevencie je dnes nevyhnutná. Ja vám presné štatistiky vieme sprístupniť po tejto tlačovej konferencii, ale aj po tých debatách, ktoré máme s predstaviteľmi miest a obcí, starostami a primátormi, tak prirodzene mesta a obce, ktoré majú kamerový systém, je logicky ten štatistický ukazovateľ v podstate nižší pri trestných činoch a rôznych priestupkoch. Pretože už aj ten občan má určitý rešpekt, má určitý strach páchať nejakú kriminálnu trestnú činnosť a tým pádom to vieme do toho systému prevencie jasne zaradiť ako dôležitý projekt. My chceme tú výzvu nastaviť, respektíve je nastavená tak, aby sme vedeli využívať aj umelú inteligenciu, ktorá nám bude pomáhať, keďže veľmi dobre viete, že ten podstav v polícii je pomerne silný. Rovnako táto výzva vie zabezpečiť aj to, aby sme integrovali časť spoločnosti, ktorá je možno zdravotne ťažko postihnutá, aby v tých velínoch vedeli nájsť pracovné miesta, ale prirodzene primárna účasť tých kamerových systémov alebo tá úloha je prevencia a zníženie počtu trestnej činnosti. Čiže tie čísla vám zverejneme po tlačovej konferencii. Ja ešte doplním, teraz sa vrátil pár rokov dozadu. Ako primátor Košíc bola požiadavka obyvateľov doslova do písmena mať svojho mestského policajta na každom rohu. Je to prirodzené. Samozrejme, mestá a obce ale na to nemajú. Lebo mestá a obce, a to sa musíme k tomu vrátiť, pamätáte si, keď Igor Matovič urobil svoj balíček, tak mestám, obciam a krajom vzal stovky miliónov eur, ktoré im chýbajú na bežnú prevádzku. Toto je forma, ako z európskych peňazí zvýšiť bezpečnosť tam, kde už nemáte financie na to, aby ste to robili aj fyzicky policajtmi, napríklad mestskými alebo policajtmi, ktorí patria tzv. Štátnymi, teda ktorí patria pod ministerstvo vnútra priamo na uliciach. Čiže
Toto je výrazný doplnok k tomu, že sa ľudia cítia bezpečne, ale hlavne aj k tomu, ako vidíte na záberoch, že sa trestné činy vedia objasniť a vie sa to objasniť legálne použitými zábermi. Samozrejme, tak ako ste vyspomenuli, musí byť ochrana osobných údajov zachovaná, ale to aj je. Mestské polície sú v tomto veľmi korektné a sú aj kontrolované. Ďakujem, ak dovolíte, pán minister vnútra, ešte k československým vzťahom, keby ste mohli zareagovať. Vláda si teda do programového vyhlásenia na pomerne predné priečky dala, že teda nebude zhoršovať, bude budovať lepšie vzťahy medzi Českom a Slovenskom. Vidíme teraz, že Česko reaguje pomerne negatívne na našu zahraničnú politiku. Ako to vnímate? To platí, že nám záleží na dobrých vzťahoch, obzvlášť na dobrých vzťahoch s našimi susedmi, a tie vzťahy, ktoré máme s Českou republikou, sú vysoko nadštandardné. Ja si stále myslím, že sme bratskými krajinami, že nie je vo svete porovnanie takých krajín, ako je Česko a Slovensko, a nám extrémne záleží na dobrých vzťahoch s českou stranou. Príkladom toho je aj naša včerajšia spoločná akcia na hraniciach, ktorú sme mali v kontexte nelegálnej migrácie, kde spolu s českou políciou sme mali akciu, kde bola predstavená a zapožičená česká technika v rámci toho, aby sme jasne deklarovali náš postoj pri boji proti nelegálnej migrácii. A ja som sa aj verejne poďakoval môjmu kolegovi, ministrovi vnútra Českej republiky, pánovi Rakušanovi, a myslím si, že tie vzťahy sú a budú naďalej na pracovnej úrovni vysoko nadštandardné. Nás samozrejme mrzí, že ak sa bavíme o zahraničnej politike, a jediné, čo Slovensko na Ukrajine chce, je mier. A keď verejne hovoríme o tom, že v žiadnom prípade táto vláda nevyšle na Ukrajinu svojich vojakov, že za toto sme kritizovaní. Priznám sa, že tomu ja veľmi dobre nerozumiem, pretože ešte raz, my nechceme na Ukrajine nič iné, iba spravodlivý mier, a jasne hovoríme o tom, že v rámci zahraničnej politiky ani jeden jediný vojak na územie Ukrajiny, pokiaľ tam bude vojnový konflikt, nepôjde. Preto ma mrzia tieto vyjadrenia českého premiéra pána Fialu, ale ja si myslím, že napriek týmto politickým vyjadreniam by sme na tej pracovnej úrovni mali pokračovať ďalej. A viete, politici tu nie sú na to, aby sa, ako to povedal bývalý český premiér pán Babiš, urážali na seba ako malé deti a prestali so sebou rozprávať. Naopak, ak máte nejaký problém aj u vás v domácnosti, tak ho nevyriešite tým, že sa prestanete baviť, ale vyriešite ho iba formou nejakého dialogu. A ja si myslím, že ten dialog s českou stranou tu vždy bol, vždy bude. Napriek tomu, aká bude vláda na jednej či na druhej strane, my sme bytostne odkazaní na vzájomnú spoluprácu, tak ako sme bytostne odkazaní na to, ak chceme byť v Európe počutí, aby fungoval aj projekt Vyšegradskej štvorky. A Slovensku na tom nesmierne záleží. My si našich českých partnerov nesmierne vážime a radšej s nimi chceme viesť dialog, ako keby sme ten dialog zatvárali. A ja, tak ako som mal aj včera akciu na spoločných hraniciach, budem sa naďalej baviť aj s ministerským kolegom pánom Rakušanom a budeme vymýšľať, ak to oni uznajú za vhodné, spoločné aktivity, ktoré pomôžu aj v kontexte bezpečnosti obyvateľov či Českej republiky alebo Slovenskej. Tak ja ešte doplním. My, tá spolupráca bez ohľadu na to, čo bolo včera vyhlásené, jednoducho je aj bude. A je to v záujme oboch krajín, pretože máme napríklad projekty cezhraničnej spolupráce Interregy, kde sú vyčlenené stovky miliónov eur a ktoré vyžadujú účasť oboch strán. Čiže bez ohľadu na to, čo bolo povedané, tá spolupráca pokračovať bude a na veľmi úzkej úrovni a na spoločných projektoch. Pochopiteľne, že tie vzťahy zostávajú nadštandardné, to vlastne hovorí aj česká strana, že medzi národmi, medzi bežnými ľuďmi ako takými, veď sú tam tie príbuzenské vzťahy, je tam dlhá spoločná história, skôr je to nepochopenie tej zahraničnej politiky, možno, že tak metaforicky, keď nám ten veľký brat hovorí, že pozor, tie stretnutia možno, že so Sergejom Lavrovom neboli v poriadku, nie je možno, že čas prehodnotiť tú zahraničnú politiku? Ale ja si nemyslím, že my sme v nejakej pozícii menšieho a väčšieho brata. Slovensko je suverénnou krajinou. Tie časy už asi skončili, kedy sme tu mali nejakého väčšieho brata, či už na východe, alebo na západe. Sme suverénnou krajinou so suverénnou zahraničnou politikou. A my sme to hovorili aj pred voľbami, preto sme ten mandát aj dostali. Že za prvé chceme mier, to vykonávame. Že za druhé nebudeme posielať na eskaláciu konfliktu na Ukrajinu žiadnych vojakov,
to rovnako platí a to potvrdzujem aj ďalej. A rovnako sme hovorili aj, že chceme mať vyvážené vzťahy na všetky štyri svetové strany. Pretože raz ten konflikt na tom východe skončí a raz bude potrebné obnoviť tie diplomatické vzťahy a ja si nemyslím, že ich je možné obnoviť rinčaním zbraní. Hovoríme o tom veľmi jasne, že nechceme nič iné, iba mier. Aj preto bolo stretnutie ministra zahraničných vecí pána Blanára s ministrom ruskej strany, aby sa už konečne započali rokovania o mieri. Viete, ja som bol v pondelok na ministerskej rade v Bruseli, kde sme mali aj vystúpenie ministra vnútra Ukrajiny, kde prirodzene mu chce každý pomôcť. My im chceme pomôcť humanitárne. Ale počúvať tie reči o tom, že im musíme za každú cenu pomáhať vojenskou cestou a že ten konflikt sa má predlžovať až do neviem kedy, no my si to neželáme. My si neželáme, aby naďalej každý deň na Ukrajine zomriali či Ukrajinci, alebo Rusi. A ak ich nedostaneme tej nepriateľnej strany za jeden stôl, tak sa ten konflikt neskončí nikdy. Nechceme nič iné, iba mier. Ak Česi, respektive súčasná česká vláda, má na to iný názor, môžeme ho iba rešpektovať tak, ako oni musia rešpektovať to, že Slovensko sa zaviazalo k mierovej ceste. A toto isté platí aj v kontexte, lebo nedá mi, ale mne to do značnej miery prípada aj ako nejaká snaha o ovplyvnenie výsledok prezidentských volieb, pretože veľmi dobre viete, že sú tu dvaja relevantní kandidáti. Peter Pellegrini hovorí o miery, Ivan Korčok je pripravený vysielať vojakov na Ukrajinu. Ako keby tu niekto chcel zasahovať do prezidentskej kampane, je mesiac pred voľbami. Zdá sa mi to pomerne neštandardné. Rešpektujme sa navzájom ako krajiny, rešpektujme vnútornú politiku a rešpektujme aj to ozaj, že Slovensko nechce nič iný, iba mier. Ak dovolíte, Peter Hlavek z Jojky, ja sa chcem ešte predsa len opýtať pána Rašiho v súvislosti s tým, čo sa aj kolega pýtal, čiže vylúčujete, že by to rozhodnutie tej českej strany malo akýkoľvek dopad na tých ľudí, čo žijú v pohraničí, kde sú rozbehnuté tie projekty v rámci Interregu? Samozrejme, ja len musím jednu poznámku najprv, akože my nemáme veľkého brata, dobre? My nie sme malý, zbabelý národ, ktorý nikdy nebojoval, ako povedal pán Šimečka. My sme rovnocenná suverénna republika a máme všetky výborné kontakty a je v záujme českej strany. Všetky projekty budú pokračovať, ak sú to projekty eurofondové, je to cezhraničná spolupráca, ktorú máme aj s Českou republikou, s Maďarskou a s Polskom. Máme projekty aj na pomoc na ukrajinskej strane alebo aj na našom prihraničí, čiže samozrejme toto vyjadrenie sa nijako netýka žiadnych európskych projektov, máme podpísané medzinárodné dohody a všetko platí. To ako jedno vyjadrenie predsa nemôže zrušiť niečo, čo by ekonomicky poškodilo aj Českej republike. Takže to všetko pokračuje. Aj môj štátny tajomník bol včera dnes u svojich partnerov v Českej republike. Včera sme tu mali zástupcov z Česka, z Európarlamentu. My pracujeme normálne ďalej a pracovať sa normálne bude to. Ja si ani nemyslím, že pán Fiala to myslel nejako, že by nejaká spolupráca mala skončiť. To by poškodilo aj im a veľmi. Ešte ak dovolíte pre kolegu jedna otázka na pána ministra vnútra. Kedy bude vyriešená otázka SIS? Predseda vlády povedal, do 10 dní už je 12 a znamená teda definitívne odvolanie pána Gašpara z postu tajomníka, jeho postavenie do čela SIS? To sa musíte opýtať pani prezidentky. Pani prezidentka má na stole návrh na vymenovanie pána Gašpara na šéfa SIS. Pán Gašpar, pokiaľ viem, tak spĺňa všetky podmienky, všetky kritériá na to, aby bol riaditeľom Slovenskej informačnej služby. Ja nerozumiem postoju pani prezidentky, čo v tomto prípade chce a obzvlášť, prepáčte, všetky tie výhrady, ktoré tu sú na adresu pána Gašpara, mi prídu strašne pokrytecké, pretože v minulosti, keď sme my kritizovali predchádzajúcu voľbu šéfa SIS, ktorý sa ním stal pán Pčolinský, my sme vtedy kritizovali to rodinkárstvo, že jeho brat sedel v parlamente hnutia Sme rodina. Vtedy pani prezidentka nemala akýkoľvek problém vymenovať šéfa SIS. Takže tá otázka je správna, len ju musíte smerovať na pani prezidentku, pretože vyriešenie problému SIS je v jej rukách a ju aj touto cestou vyzývam, aby pána Gašpara vymenovala. Ak tak neurobí, nech to povie, nech verejne predstúpi pred národ a povie, aké sú jej dôvody, ale potom už si každý musí z toho zobrať vlastný úsudok a pani prezidentka zase iba robí politiku, nič iné. Ešte ak dovolíte, prepáčte, jedna otázka k tým kamerám. Kedy predpokladáte, že ten projekt bude ukončený a podľa
akého kľúča bude rozmiestnený ten kamerový systém? Vy ste spomínali, že mesta a obce rozhodnú o tom sami, ale pôjde to podľa štatistiky kriminality, alebo ako si to majú laici predstaviť? Môže sa stať, že ten kamerový systém bude umiestnený už aj v tom meste, kde teraz je, iba bude dobudovaný? Môže sa stať viacero vecí. Dobudovanie kamerového systému, rozšírenie kamerového systému, možnosti využitia zálohovania dát na existujúce kamery. V každom prípade si treba uvedomiť, že každá samospráva má koncepciu rozvoja kamerového systému. Každá samospráva musí každý rok informovať rezort vnútra o tom, v akom stave je kamerový systém a na aké účely sa využíva a akým spôsobom sa chce rozširovať. Takže práve preto predpokladáme, že samosprávy to budú nastavovať práve na základe ich skúseností toho, akým spôsobom cítia, kde potrebu ísť inštalovať nové kamery, či už na jestvujúce zóny, ktoré sa budú rozširovať, alebo na to, čo spomínal pán minister vnútra, napríklad vo vzťahu k školským areálom alebo detským ihriskám. A to, že naša štedrá ponuka ide do regiónov, je vec samosprávy, aby si každá zvážila, kde bude pridaná hodnota každej kamery a toho systému. A ten rok, že kedy? V priebehu tohto roka. My potrebujeme mať do letných prázdnin nastavené výzvy. To znamená, že do letných prázdnin musíme aktívne komunikovať s náčelníkmi, so starostami, s primátormi, s regiónmi, ako tie výzvy nastaviť tak, aby čo najviac pomohli. Ešte posledná otázka, Hospodárske noviny. Zdravím. Búri, Hospodárske noviny. Ja som sa chcel spýtať, či sú, keď teraz ste navýšili vlastne peniaze pre romské hliadky, či existujú nejaké štatistiky o tom, že ako treba spolupracujú s políciou, alebo ako sa znížila kriminalita tam, kde pôsobia, že či ich môžete poskytnúť? Prirodzene vieme ich poslať. Tlačový odbor ministerstva vnútra vám zabezpečí tieto štatistiky, ale my sme to aj v programovom vyhlásení vlády sa jasne zaviazali, že tieto rómske osady musíme riešiť týmto špecifickým spôsobom, pretože tam je to aj o tom, že potrebujete zapojiť tých ľudí, ktorí v tej komunite sú, ktorí majú nejakú autoritu a ak by sa stalo to, že ten program by nepokračoval, čo reálne hrozilo, došlo by, ja si myslím, že k podobným nepokojom, ako sme si tu zažili ešte za vlády pána Kaníka, kedy v podstate Rómom boli odobraté ich sociálne dávky. Niečo podobné by v tomto prípade hrozilo, pretože potrebujete mať v tých zónach, v tých regiónoch, v tých osadách ľudí, ktorí majú aj nejakú autoritu, ktorí sú spomedzi tých ľudí, ktorí ich aj vychovávajú, ktorí tam dávajú nejakú formu prevencie, nie iba represiu. My chceme ísť formou prevencie a tie štatistiky toho, že ten projekt je maximálne úspešný, vám samozrejme poskytnúť vieme. Jasne, ďakujem, ale a ešte k tomuto kamerovému systému, ak môžem, ako zabezpečíte, že vlastne nebudú stať nejaké nežiaduce uniky informácií alebo nebude ten systém zneužívaný, keďže ako pán kolega poznamenal, ono to je zároveň zásah do súkromia tých občanov. Ale to je aj teraz zabezpečené, aby bol kľud. Tie dáta, veď tých dát majú toľko mestské polície, oni sú aj kontrolované, musia teda dodržiavať všetky zásady GDPR, teda ochrany osobných údajov a robia to veľmi poctivo, sú kontrolované a za to sú pomerne aj vysoké pokuty, takže to zabezpečené na mestských políciách už teraz je. Ale veľmi krátko k tým Rómom, aby som to zhutnil, teda vďaka tomuto projektu budú v 424 obciach zamestnávať viac ako 2000 Rómov, ktorí budú strážiť poriadok v rómskych osadách, kde to môžu robiť iba Rómovia a budú platení z európskych peňazí. Takže my spĺňame aj požiadavku podpory marginalizovaných komunít a toto je práve najlepšia forma. Dať niekomu, kto je nezamestnaný, prácu, zaplatiť to z cudzích peňazí a zvýšiť bezpečnosť nielen v rómskej osade alebo komunite, ale aj v okolí. Lebo keď som hovoril o Sečovciach, tak keď vchádzate do Sečovciach, je tam pomerne veľká časť komunity. Keď je poriadok tam, tak ten poriadok sa potom presúva aj do mesta. A tie kamerové systémy sú niečo, čo pôsobí preventívne a keď sa niečo stane, čo vám vie aj identifikovať teda daného páchateľa trestnej činnosti. A tie peniaze, z ktorých pôjdu tie rómske hliadky, oni sú už na Slovensku, alebo ešte sú len alokované? Už idú do osad. Dobre, áno, sú to peniaze, ktoré, aby som to ešte už veľmi krátko, keďže tejto téme sa viacej budete venovať, bolo na to vyčlenených iba 50 miliónov,
čo by znamenalo, že bude zhruba len 240 alebo 250 obcí mať tieto hriadky. Tá potreba bola na úrovni 424 obcí a my sme sa nám podarilo realokovať ďalších 30 miliónov, aby mohli byť tieto romské hliadky vo všetkých obciach, do ktorých bola požiadavka. Je to mimoriadne dobre investované peniaze, európske. Ďakujeme za účasť a prajeme ešte pekný deň. Ďakujeme. Ďakujem.